Ahojte. Napriek tomu, že ako som hovoril, mám dosť inej roboty. Dnes som sa zobudil trochu chorý a nie som tak celkom, nazvime to, že práceschopný. A potom, čo som sa natankoval liekmi a urobilo sa mi síce lepšie, ale v hlave vymetené, rozhodol som sa, že dohrám kapitolu a možno sa mi počas toho urobí trochu lepšie. Vraciame sa teda do Viziny, alebo lepšie povedané na jej predmestie, kde sa náš milovaný Geralt nachádza v krčme. Čaká nás drobná bilancia, že ako na tom vlastne sme. Bohové, dejte mi trpielivosť. Sme na tom tak, že Berengar nic moc. Toto bude až v ďalšej kapitole aktuálne. Toto myslím, že už máme za sebou. Toto vedie ku koncu kapitoly. K tomu musím sa priznať teda, keď už máme toto na obrazovke, že Oda, Mikula a toho tretieho no nesmiem teraz tých som obohral mimo záznam, pretože hranie tých kociek je dosť zdlhavá záležitosť, tak sa mi nechcelo tým nejako zaoberať. Pestný súboj, to ešte by som povedal, že môžeme trošku na tom popracovať. Toto ma zase posiela za miestnym farošom, čo nie je veľmi zdravé v tomto štádiu hry. A toto vlastne takisto. Čiže to sú všetky aktívne úlohy. Áno. To sú všetky aktívne úlohy, ktoré tu máme. Inak všimnite si, že máte výkričník pri všetkých úlohách, ktoré ste si neprečítali potom, ako ste ich prešli. Čiže je zdravé si to občas prejsť. Toto je zaujímavé. Mnohé z tých vecí s výkričníkom sú vlastne akože updatenuté. Bývajú tam občas aj nejaké tie tipy, čo ďalej. Dobre, takže keď už sme v tej krčme a je ráno, v podstate poludne, tak si poďme zaboxovať. Myslím, že už na to v podstate máme. Takže, tlustý Fred. Prosím, prosím, zaklínači! Koná sa teď nejaká soutěž? Pořádáme tu pěstní souboje, ale musíš mi dát zápisný. Zajímavé. Tlustý Fred ti rád zmaluje ciferník. Vysol hezky na stůl peníze. Kolik? 25 orénů. Pověz mi o tom turnaji něco víc. Pravidla jsou jednoduchý. Navzájem se mlátíme do ksichtu a ten, kdo na konci zůstane stát, vítězí. Prosté a jasné. 25 orénů. Jdu do toho.
kurvy syne! Žádná výzva? On je pomerne šikovný, tento chlapík. A není úplne jednoduchý. Wow. Chudák. Vyhrál jsi. A odměna? Vyber si dvě láhve nejlepší pálenky a k tomu něco k zakousnutí, prsten nebo peníze. Myslím, že prsten je nejhodnotnější. Stejně se mi nikdy nelíbil. Fajn, takže si to můžeme uložit. A zaujímalo by ma, že či aj tých boxerov teraz už viem. Žádná výzva? Svědím mě pěstkou. Nemůžem. Tak mohl dát potlak. Žádná výzva? Hej. No, takže už toho veľa nemáme. Ale mohli by sme, teda ešte takto samozrejme, že predmety nejaké. Je to krabičky s kockami, to asi by sme mohli. Na magistra tisícové, no odmena. Reštia. Moment ešte. Dobre. No, mohli by sme si ísť urobiť nejaké miestečko, čo sa týka... Môžeme si ísť urobiť nejaké miestečko, čo sa týka predmetov, čiže popredať, čo sa dá. Že ani ako popíja. Chtěl sa s mne na nieco zeptat? Myslím, že nebude mať nič nové. Zbohem. Amba. Veľa hrdenom sa nedá niečo vyobchodovať. Nieco nové. Napríklad kresadlá už moc nepotrebujem. Aha, pardon. Takto. Tak, koľko stojí ten diamant či zafír? 30 a diamant 60. Zaujímavé. Ale dobre. Čiže nejaké úspory v inventári nastali. No a keďže to tu máme takto pekne rozrobené, tak by som povedal, že by sme si mohli urobiť poriadok. V inventári.
na prvé miesto alebo na prvé pozície by som dal lektvary, hlavne tie výrazne dôležité lastovičku mačku. Púštík ten nie je taký zaujímavý. Aha, bargesti. To je zaujímavé, tie by sa mi tiež mohli podariť predať. Vlast býva niekedy docela dôležitý. Aha, to nie je také jednoduché. Neznámy elixír. Ešte mám nejaký neznámy. Čiže súroviny na lektvary dám sem, chlast dám sem. Pardon. Jeden nikdy nevie, kedy sa mu zíde. Zaujímavé, prečo to nejde dať na jednu kopu? Dobre, fľaša vody to je niečo, čo sa dá priebežne míňať a čo vlastne ani moc netreba. Toto je tiež v princípe lektvár. Dobre, lepky Bargesta to by som ešte chcel predať, len ťažko povedať, že komu by sa to tak dalo. Ale fajn, musím si urobiť nejaké miesto, to znamená, že veľmi zdravé by bolo ešte raz toho Levardena alebo koho potravovať. Ale myslím, že u neho sa nedalo nič predať už. No, brúsky jedine a brúsky tie budem potrebovať. No, potom by som ešte mohol skúsiť krčmárova, ani nie, ale servírku. Môžu ti nie... Zdravie... No, to sa môže zísť teraz. Energia... Dobre, takže ani to nie, ale čo by som možno nejaký tvrdý chlast, z ktorého by som vedel urobiť elixíry. No, povedzme. Super, to by sedelo. No a zvyšok sa podľa mňa zíde. Fajn. No. Teraz ideme do tej krypty, kde sme už raz boli. Totiž.
ten kráľovský lovec spomínal nejakého veľkého nemrtváka a my vieme, že sme tam ešte v nejakej zavalenej časti neboli a pokiaľ si pamätáte, tak nám to ukazovalo, že tam za tým je nejaký gúl. To je prvá vec. A druhá vec je, že ešte aj Mikul hovoril, že sa tam chcú vydať nejaký, nazvime to, že zlatokopy. Takže uvidíme, ako to dopadne, že áno. Ja by som sa možno ešte zastavil u Abigail, či nekúpi aj tie zvyšné bargeské letky. Čo by bolo docela také zaujímavé a zásadné. Kde je chalanisko? Co chceš? Môžu sa ťa na niečo zeptat. Jen se ptej. Aha. Vidím, že sa o Alvina staráš. Myslíš, že bych opustila si... Co tím? Má tak... Máš charakter. No, to sme už mali túto dialogovú vetvu. Ale čo je zaujímavé, ani tu nás sa tí bargesti predať nedajú. Čítal. Toto som ešte nečítal, koľko stojí stovku. To si môžeme dovoliť. A hneď to prečítam. A vlci. Tak nám to trošku rozšíri vedomosti. Ale mám škaredý pocit, že predať sa mi jej to neoplatí. Nepodarí, pardon. Co chce? No, nepodarí. Ale tak takéto veci zase zatiaľ nepotrebujem, lebo ešte neviem oleje a petardy vyrábať. Tak aspoň takto sa niečoho zbavím. Je toto halucinogénny destilát, to musí byť úžasné. Dobre, zatiaľ tak. No tu nám svietí, že sa nám doplnil beštiár samozrejme. No ale nie je až také zaujímavé. Vonku klasicky leje ako z krhly. To je také, nazvime to, že trošku zvláštne s ohľadom na to, že tam tie zmeny počasia naozaj prichádzajú neuveriteľne prudko. Aj tie rastliny plodia ako na bežiacom páse, keď sa nad tým tak zamýšľame, že áno. No ale v každom prípade... ideme... ten náš ohník stále horí, čo sme tam kedysi nakládli, to je sranda. Ale tu je miesto moci, tak ho asi použijeme. A druhé je síce vonom. Druhé je vnútri. Podľa mňa ich je strašne veľa. A už ten ohník nesvieti, to je za to zaujímavé. Mal by som vypiť mačičku. Čo je elixír, ktorý treba pravidelne variť. A
A asi by som to mal ešte aj uložiť. Myšičky, to je perfektné, že ešte aj na takú háveď myslia. Áno, a tu vidíte, že ten zával, čo tu bol, je odkopaný a aha, tu je gúl. A ďalšie miesto moci. Ideálne bude tých gúlov vylákavať. Takže musím používať silný štýl a nie rýchly, ako som omylom použil. Yes. Bez nejakého ďalšieho zranenia, úplne super. Takže uložíme zase. Možno by som mohol aj niečo spapať. Kvôli zrýchlenej regenerácii. Tu sa dá na mape pekne sledovať. Tu na, že aké sú tam vlastne nové oblasti otvorené. Nie je formálne nič nové, ale toto vyzerá, že Argon by to šlo, áno. Počkáme, kým sa rozvidne. A autom si zobrazíme, či tu niečo je alebo nie, truhla. No ale podľa mňa, keď sa tu začnem ponevierať, tak sa môže stať, že nejaký miestny expert na mňa vyhúkne. Jasne. Ďakujeme. Takže ideme na tú truhličku. Ohény, loj, samé pekné veci a diamantový prach. Diamantový prach sa môže nie málo hodiť pri tom poslednom súboji. Ono totiž... Keďže som povedal, ouch. Tak táto zmena svetových strán, tá nebola bohvie čo. To vyzerá, že to je pomerne čerstvé, že to sú vlastne asi tí... tí týpci, čo tam išli zlato kopiť. A toto asi nepôjde Ardom odfúknuť. No, nejde.
Čiže ďalšia. A aj tu je oné. Dobre, tu nie je ešte nejaký. To je určite otvoriteľné, toto asi nie. Nie. Takže poďme sem. No je tam ghoul. Takže nikde nič. Pekné tie kostričky tuto v tých výklenkoch. To som už v nejakej hre videl také podobné milé detaily a bola to hra oveľa staršia, ak si dobre pamätám. Ale bolo to graficky veľmi vydarené. No a môžeme ísť ďalej. Asi by som zase použil nejaký kus žvanca. A quick save. Lebo tu nájde tuším byť boss. Yes. Áno, je tam Algul menom Ozrel. No tak toto není moc pekné. Ďakujeme. Auč. Tak to som. Až takto som to nemyslel. No, takže pred pokračovaním bude zdravé si asi dať lastovičku. Iné sme chceli. Trošku mi stúpla hladina toxicity, ale nevadí. Sa zrazu trepe strašným spôsobom. Ešte, že tak dobre fungujem. Zas, tak to není moc dobre. Au.
krv. No nič, musíme zase nahrať. No ako vidíte, ani taká odolnosť voči zrazeniu na zem nemusí byť zlá. Toto je naozaj už trošku náročnejší kúsok. No poďme na to. Pastovičku. Inak vlastne aj ja by som mohol zrážať. Sám na nevohol. Aj, aj. To je divné. Je to strašne zákerný súboj. No aspoň vidíte, že to vôbec nie je jednoduché. A zase tá lastovička. Ideálne by bolo skúsiť ho zraziť ardom hneď. Ma nejak nezaregistroval. Toto je zlé. No, som hotový. Zase zlé. Čím to je, že mi to nejde? Nejaký pomalý ak keby, ale však to vôbec nebol ten problém. Aspoň si nepamätám, že by som tento problém reálne mal v minulosti. Mňa nevrhol. Áno, toto zapichnutie je výborné. Yes. Presne, takže tá finta
že si proste omráčite protivníka a potom ho zapichnete ležiaceho, tak zjavne funguje. Aký prievan. To je perfektné. Že tu je niečo. Aha, kostrák. Aj tu je, aj tam sú lebečky. To je romantika normálne. Červený meteorit. Last. Ľové. Dobre, však sa môžeme v podstate aj napapať. No síce. A paklu nám netreba. A tu je čo? Vlastne už nič. Tým to nepohneme. To čo? Tiež nič. No to nevyzerá byť použiteľné, tak môžeme ísť rovno domov už. Moment. Sem je domov. Úžasné. Ale ešte aj tu sa môžu nejaký nový nájsť. Lebo čo si tak matne spomínam, tak cestou späť, aby ma ešte niečo neprepadlo, to by bolo nebárs. Medailon zatiaľ nič. Ale podľa mňa tu určite ešte nejakí dobráci budú. Aby tu nič nebolo. I? Toto už naozaj je taký iný level. A môžem ísť za tým kráľovským lovcom, dať mu tú hlavu. Ono, ghoul, fajn, to by sme mali, len problém je ten, že my máme na trofeje len jednu pozíciu. Môžem to aj ukázať, ja som sa tak popálil, tuším niekde. Že idem na trofeje a potom som zistil, že musím sa vlastne cez celú oblasť vrácať, lebo na trofeje je proste len jedna pozícia. Takže idem za lovcom.
Ztrácím čas. No ano. No a to niekde ho máme. Tak. Vítej. Zabil jsem tu nestvůru skripty. No do háje. To nevypadá na ghoula. Tady máš 200 orénů. Můžeš mi trochu popsat tu obludu od jezera? Vím jen to, že loví v noci u jezera a zabíjí lidi. Zobrem. Tak môžem si dovoliť nejakú hodinku. No. Vzhľadom na to, čo sa deje, ja by som bol celkom za také veci, aby som si zvýšil nejaké kryty a podobne. Toto napríklad by mohla byť jedna vec. Aj tá regenerácia energie, ale zatiaľ znamenia moc nepoužívam. Omráčenie by bolo fajn. To nie je také dôležité. Toto by mohlo byť relatívne zaujímavé. Aj toto by mohlo byť zaujímavé. Dobre, tak poďme na to takto. Ten kryt som chcel. To omráčenie by mohlo byť celkom fajn. Aj povalenie by mohlo byť fajn. Ale možno by som ešte... Toto sú zložité veci. V tejto fáze hry je určite mať lepšie všeobecné bonusy ako nejaké veľmi špecifické. No, poďme takto. Moment, za to druhé. Boj zblízka. To vie, ako to je. A to si ešte necháme do mesta. Uha, to sú zaujímavé veci. Je silný bonus. Takto. Dobre. A ešte by som sa povenoval alchýmii. Z
zrak chiméry, to je vlastne ešte jeden bronzový talent. Mačičku do počtu určite. Aj nejakú šancu na zásah väčšie sme brali. Samozrejme aj tohoto krásavca. To by mohlo zatiaľ stačiť. Akože pekný večer normálne, to je sranda. A pre toho mega utopenca, alebo ako ho nazvať. Zároveň si ešte trošku pogrindím. Ale čo ma tak napadlo, mohol by som skúsiť od farára vymáčknúť nejaké peniaze za tých... Mám tam nejakú čiastkovú úlohu, nepamätám si už že akú. Ale však ja si spomeniem, proste nebudem z neho lákať informácie o salamandre. Krásny večer inak toto, to je úžasné. Toto je neuveriteľne dokonalá hra, čo sa týka atmosféry. No, kde máte toho vášho farára? Asi je už doma. Ja mu nepoviem všetko. Trošku mu to tu prezrem, im sa tvári, že drýchme. A tak zase takéto veci. A to je jantár. A je oplatil. Ukáž sa. Trinka. Ale ten jantár sa mi páči v princípe. A on má aj ďalšie poschodie? Pivnicu, ty kokso. To niečo v nej skrýva. Zaujímavé. Nemusím kupovať. Napapám sa.
No. A je to tu? To je to, čo hovoril Alvin. A ešte aj toto by som... Aha, to som si už vlastne tiež prečítal. Super. Ešte ma napadla jedna vec, že by som mohol dať ešte jeden žvachel. Tak. No a poďme s ním dať reč. Ja by som to saveol. Mluv rýchle. Odo i Haren už mají od příšer pokoj. Promikula jsem zabil v kryptě Ghula. Přiznávám, že jsi na mě udělal dojem. Možná máš ve válce se salamandrou šanci. Abych je porazil, musím zjistit, kde se skrývají. Neřeknu ti nic, dokud nezlikviduješ bestii v jedmáku. To je má podmínka. S Bohem. Dobre. Tak poďme to skúsiť takto, že ešte ten jantár si požičiame. Aha. Na týchto treba samozrejme a tu da kde okolo mlyna chodil ten utopenec, čo ho hľadám. V tomto prípade si síce fakt nie som úplne istý. Ale myslím, že sme správne. Toto by mohlo viesť k cieľu. Aha, tu sa svieti nejako. Však ja mám ešte mačku. Aha. Podľa mňa to je len tým, že ešte není dosť neskoro. Hm.
Vtáčiky. Aha, to je on. Nejaké slabé kryty mám, keď sa tak nad tým zamýšľam. Á, čau. Je lepky, keby sa dali aspoň speňažiť. No ich ani henta nechce. Koľký level máme? 9. No ešte aspoň 1-2 by som rád nahonobil. To šlo tak, že to si to pekne uložíme, aby sme sa nemuseli vrácať zďaleka. Toto mi pripomína predprípravu na bratislavskú električku smerom na Vrakuňu. Na Bajkalskej napríklad. No. Či není? Hypoteticky by mohol byť. Tak poďme zbierať liečivé rastliny. Á, tam je nejaký. Už vyskočil nejaký týpek. Pozostatky. Fakt je ten, že alchymia v tejto hre vie veľmi pomôcť. A mať správne lektvary po ruke je polka výhry. Nazbierame si liečivky.
On asi sa zjaví o určitej hodine, mám taký pocit. Ouch. Som mal najprv v sebe. Tá lastovička je tiež dobrý nápad. Ale teda dám si ju až tesne pred súbojom, samozrejme. Momentálne by som povedal, že teraz to treba uložiť. S tou mačičkou je iný pohľad na svet v noci. Zaujímavé je, že mačka ako keby bola netoxická, lebo nemám žiadnu toxicitu signalizovanú. No, už som tuším z toho vonku. Ak si to uložíme. Tak sa ešte dá aj na lektvárochu šetriť.
najprv Nadira a potom ešte tých ostatných. Fešáka. Fajn. Dobre, suroviny nie sú zlé. No máme problém. No a ideme zase za tým kráľovským lovcom. To bude dlhá a nepríjemná prechádzka a trocha grindingu okrem toho. Vezmem to po tom druhom brehu. Tam možno tiež ešte stretnem nejakých takýchto kamarátov. Aha, aj tu je utopenčok. A nie jeden, ale hneď niekoľký. Iha. Beštia.
idem skúsiť, či Haren náhodou nekupuje bargeste lepky, čo by mi mohlo odľahčiť. Lebo to vyzerá, ako keby to tu už nikto iný nejak nemusel. A to je pravdu povediac také zvláštne. To svieti. Podobne ako v Morrowinde, aj tu na vlastne niektorí majú svoj život, hej. Zaklínači. Můj přítel hledá trpaslíka Huga, odskojatel. Poptám se, možná se mi podaří zjistit, co se s ním stalo. Zaklínači. S čím obchoduješ? Všechno možné, ale doba je zlá, tak nemám moc zboží. Ukaž, co máš. Náš zákazník, náš pán. No. Tak bargesti sa nedajú. To je zlé, že sa bargesti nedajú. Ale má modrý meteorit, s ním by sa dalo pracovať ďalej. Dobre. Možno Abigail bude mať záľusk na bargestov. Né! Naozaj normálne tu na dole. Je to, to my som síce ešte nepreskúmal, ale tiež by to mohlo stať sa. Aha. Je tam. Kamarát. Ďalší dvaja. No podľa mňa ešte aj nejakí bargesti budú, to bude celkom zaujímavé. Ďakujem.
mal takého tušáka, že to bude. Ajaj. Samotné bargesty nie sú ťažké, ale keď ich je 10, tak to už môže ísť trošku na nervy. No, kde? Aha. Pri tých kaplnkách tam ako keby bola ešte vyššia pravdepodobnosť. To vlastne len upozornie na to, že s tým kultom večného ohňa niečo nie je v poriadku. No byť ten pútnik, tak neputujem. Zase. Normálne Brutus, že proste niekedy len prídem. V súde. Podľa mňa nič moc, možno nejaké kresadlo. Ale... Nie, dve už mi. Alkohol na chlastanie, hlavne taký slabší, to treba. Skúsil by som, či jej neviem niečo predať. Co chceš? Ani nie, to je na tomto blbé. Budové príšerky, ale teda ako... Tento si tu chodí, ja keby sa nechumelilo. Ďakujem.
je to? Jo. Dobre. Takže idem aj druhú trofej odovzdať, ktorá sa vám tu napekne. Vyníma. Vítej. Nesu hlavu té příšery od jezera. Wow, na utopence dost působivé. Skoro to vypadá u svaté Melitele. Fakt je to topivec. Tak za toho ti dám 200 orénů. Cool. S Bohem. Tak to už áno. Tak. No a ešte sa môžeme ísť trošku potárať a pogrindovať, aj keď samozrejme po 35 bodoch sa to už moc dobre nezbiera. Dobre, do blízkosti dedinských strážnikov už nebudem tých cíkov lákať. Kapitola sa blíži k záveru, takže idem do krčmy, kde sa samozrejme skúsim prespať do rána a od toho antikvariára pokúpim všetky knihy, ktoré budú v mojich finančných schopnostiach a ešte som ich nečítal. Aby som si doplnil kvalifikáciu, že jo? Škoda, že za to nie sú aj body. Ešte k Odovi, tam sa zjavovali občas. Mira, to nemám. Inak ako tam to vidím? Aha. Aha.
ako tam ten jeho psík zavíjal predtým, ako ma napadli tie otvory, tak mi tak prebehlo hlavou. Prebehol mi vtedy hlavou, že čo som vlastne mu v záhrade tie echinopsy zabíjal, tak echinopsy sú aj na hroboch. Kde je proste zakopaná nejaká mŕtvolka. Ideálne, ktorá nezišla zo sveta najlepším spôsobom. A mi v tej veľa nie je. Nemyslím si síce, že by návšteva úvoda bola k niečomu dobrá, ale keď už som tu, skúsiť môžem, možno bude niečo predávať. On je tuším nejaký prachatejší. No mluv! Ty si boják. Ne, co je ti tento potom? Dialog všiml som si té zbroje. Ta byla mého bráchy. Bojoval pod Brennou a v pár dalších bitvách. Nemám rád vojáky. Kromě bráchy, samo sebou. Neboj se, já nejsem voják. No mluv! Nejsou tu v okolí nějaké příšery. Tento dialog jsme už samozřejmě mali. Občas vesnice jak od hrozivý, až toho mlíko kysne. Ještě něco nezvyklého? Jednou byla mlha tak hustá, že jsem zabloudil k baráku čarodějnice a viděl jsem, jaký tam do okna čučí bestie veliká jakási. Řekni mi víc. A kdo by tam zůstával, pane, co? Nejsem zaklínač. Ve strachu jsem se rychle vrátil. Málem jsem si hnáty polámal, ale bylo to velké jako kobila. A dýmalo to a jiskřilo, jako by to pec byla a ne potvora. Měj se. Takže... Odo nepredává, škoda. Čiže asi ešte ma prepadnú, ako to tak poznám. Už som pri krčme. V armáde je ťažká služba. No, to teda je. Mám žízeň jako hrom. Uložím si to. Měli bychom radši dávat pozor. A idem pozrieť, či náhodou nejakých z tých osvedčených obchodných štamgastov nie sú hore. Antikvár by sa mi hodil.
Zoltán. Ola. Není. Zoltán asi nebude mať nič nové. Geralte! Vypadáš, že ťa nieco žerne. Môj kámoš sa tu mal so mnou potkať, ale nikdy nedorazil. Možná má problémy. Nedivil by som sa. Dal sa k veverkám a dal kšefty s havekári. Veverky a havekári. Veverky sú nelidi. Co si myslejí, že šisování spoza stromu im zaručí rovnosť? Havekári sú handlíři, co im prodávajú zbranie. A nejsem tu vítaný. Nuž, říká to by sa, som že tak povedal, že... Amnesty možú nelidi. Našel by som si svého kámoša sám, keby to bolo inak. Když něco zjistím, dám ti vědět. Díky, kamaráde. Musím jít. Promluvíme si později. Tak. No, s tými toto moc nepôjde, podľa mňa. Tá vesná tá tu už není. Idem si von schopnúť kouknu, ak nebude pršať. Ešte niečo. Asi nie. Ale zrak chiméry by som mal mať zarobený. To je divné. By som ho bol niekde zabudol. Oj, čo je možné? To by bola škoda. Ztrácím čas. Bylinka z vizimi? Co je? No, ten toho moc nekupuje.
toho antikvára by som mal vyhľadať. Áno, aj kováča. Bohové, dejte mi trpielivosť. Nemám ani vec. Snad niekde je. Dobrá príležitosť, jak si... Zatraceně. Budu muset prodat zboží tady, i když to bude pod cenou. No, jeho. No. A teraz poďme na to tak, že ktoré som ešte nečítal. Čítal. No dobre, tak postupne. Túto nie. A túto nie. No. To sa na niečo podobá. Zatraci. Dobre. Čítal. Tuto nie. Čítal. Toto ešte nie. Tak. Jasne. Pridáme. No a teraz. Už som nápadne blízko, nazvime to, že plnej vzdelanosti. Dobre, super. A vonku ten týpek mal ten herbár, či čo proste o rastlinkách knihu, tak tu si ešte kúpim a hen tomu predám. Čo je?
taková strašná doba. A je to. No, tak tie barbeské lepky skúsim nechať u krčmára. Co chceš? Tak. Stovička, mačka, uštík, nevedno čo, Blizzard, Infrit, bílý hracek, last, prostý chlast, normálny. Potravina už. Surovina. Potravina. Enhancement. Dobre, není to búhlico zase, no to naozaj vyzerá, ako keby som tú vec predtým proste stratil. Toto ešte predám, to pošovi, ak bude chcieť. Alebo by som za to nakúpil ešte veci na one. Môžu ti nejak pomoci? Aha, to neberie. Ešte by sa dalo skúsiť, či náhodou niektorý z tých boxerov nebude. Nie.
Takže silnejších superov asi môžem vyzvať až potom v meste. No, skúsim dať ešte reč túto s kováčom. Poslouchám. Pojďme si promluvit o zbraních. Dones mi tři různé... Podívám se po těch hrobách. Ještě jedna věc. Za 35 orenů ti prodám tenhle skvělý tuk na meče. Není to úplně legální, ale já ty peníze fakt potřebuju. Může být, to je ještě jeden ten synfrický. Tímhle tukem můžeš opravit zrezivělé zbraně. Je v tom sádlo a pár dalších věcí. Poslouchej. No a idem si prehovoriť s tým Parošom. Vidím, že tu na proste není tá moja, ten môj stratený lektuár. Divné, no nevadí. Čo už. Čiže treba to rozhodne miešať, keď sú voľné pozície. A proč zrovna on? V čem jsou lepší? Drž zobák. Dobré, zkusme takto. Může pobít nestvůry. Modleme se, aby rytíři přijeli brzy. Moudrá slova. Mluv rychle. Ty jsi kněz věčného ohně? Ano, bezbožníku. Jedině věčný oheň nás ochrání před bílou zimou. A takový jako ty během zimy pomrznou. Vážně. Uvidíme. Tak zní věštba Itlin, elfí vědmy. Ale nás věčný oheň zachrání. Vážně. Starý svět zemře a bude znovu zrozen ze zrna, které nejklíčí, ale vybuchne plamenem. Protiřečíš si. Řekni mi, vědmáku, kdo dal práva míchat se do záležitostí lidí? Tobě, mutantovi zbavenému emocí a citu. Odpověz, kdo? Bez pochyby věčný oheň. Vrať se ke svému temnému životu, proměněnče. Ještě jednu věc. Mluv rychle. Už vím, kde se tady vzala bestie. Domýšlím se dobře? Vyvolala ji čarodějnice? Bestie se objevila kvůli lidskému zlu. Ve vesnici se musel stát nějaký zločin. Abych zabil bestii, musím odhalit, kdo je vinen. To je zajímavé. Pokud ovečky bloudí, dobrý pastýř je musí přivést na správnou cestu, jinak padnou tesáky vlků. Musím shromáždit všechny vesničany. Tady je tvá odměna, zaklínači. 200 orénů. Udělal jsem vše, co si chtěl. Kde najdu skryt následníků Salamandry? Jdi do krčmy. Nedávno ji obsadila skupina pracující pro Salamandru. Skrývají se tam ve starém krčmářově domě. Olaf by měl mít klíč.
a zaklínači. Ano? Ale nic. Ať věčný oheň osvětluje tvou duši. Ať raději nikdo nevychází z domu. Nechci, aby bylo ublíženo nevinným. No a momentálne je to už v takom stave, že sa blíži finále. Aha, tak to nemám šancu. Hej. To je bez šance. A toto je bez šance. Mluv rychle. S Bohem. V minulej hre tam nastal taký okamih, že ten farár zobral tej vedme toho chalana Alvina. Ale tento raz to prešlo bez toho. A po tomto rozhovore myslím, že ona odchádza z tej svojej chatračky. Ešte by som rád tu na Zaharenom skočil, že či nemá nejaké správy ďalšie o tom Zoltánovom kamošovi, lebo on je vlastne jediný, čo nejaké ešte by mohol mať. Zaklínači. Můj přítel hledá trpaslíka Huga, odskojatel. Poptám se, možná se mi podaří zjistit, co se s ním stalo. Takže... Takže vlastně nič. Tá voda je tiež perfektne urobená, keď sa tým teraz zamyslím. To je úžasné. Aspoň neprší.
No, Abigail je preč. Či tu niekto žije, lebo tuto vyzerá na kompletku opustenie. No tak toto je drsňárna. Presadlo síce už nepotrebujem vďaka tomu, že mám igny, ale tak ešte stále sa môže stať, že budem v priestore, kde sa nedá čarovať a tam no a teraz nastane problém. Mám takého feelinga. Zrazu nikde nikoho. Ešte aj trpoš je preč. Rovno uložím. Ne, prosím, nechte mě být. Krepák, holumičko, za chvilku jinak zaspíváš. Nesahej na mě, prase! Ta je ale ostrá. O to líp. Pobavíme se s ní jako tehdy s Mikulem. Pamatujete na tu jeho panenku Ilsu? Byla dobrá, ale hrozně řvala. A to je kdo? Někdo nový? Nejspíš ti řekl, ať počkáš tady jako nám. Pojď, pobavíme se tady s holumičkou, než pro nás šéf pošle. Ta dívka je pod mou ochranou. Nikdo z vás se jí ani nedotkne. A jinak co? Jdem se zabavit a nikdo nám v tom nezabrání. Vážně. Ty skurvisine! Výborné. Geralte, přišel jsi na poslední chvíli. Jsi v pořádku? V pořádku. Překvapili mě. Nestihla jsem utéct jako zbytek vesničanů. Taky zabili krčmáře. Ti už nikomu neublíží. Pravda. Víš, možná už s odjezdem do Vizimy nebudu čekat. Možná se tam potkáme. Doprovodím tě. Okolí není bezpečné. O mě se nestarej. Vždyť ti salamandři utečou, pokud se mnou budeš ztrácet čas. Počkám tady na tebe. A až je budeš kopat do zadnic, kopni jednou i za mě. Dobrá. Budu čekat. Krčmář. Mm-hmm. Měl bych ho prohledat. No, to by jsme mali asi viacerých. Mm-hmm.
Vohne. Koš a sud, no keby tam boli nejaké alkoholy. Škoda, že mám ešte do levelu ďaleko. Ale tu tuším sú tí naši papenheimskí. Áno. Ak si to zase uložíme. Chlapci. Kde je výpalné? Jaké výpalné? Myslím děti, ty tupče. Nech mě projít. Nedáš, nepůjdeš. Tak si promluvíme jinak. Zabiju tě. Tak tá sekera je zaujímavejšia. To my sme mali. Moment. Aha, jasné. No a vnútri budú remotivovaní týpci, takže chvíľku počkám, kým sa doregenerujem.
No, ideme to skúsiť. Neměl si začínať se salamandrou. Super. Tak, to sme ledva prežili. Aha, žranica, to sa hodí. Vzhľadom na to, ako sme na tom blbie. A ešte tu. No, aby sme si to uľahčili, tak samozrejme sa môžeme zase napapať. Aha, to už vlastne. Môžeme použiť na meč. Aha, tak toto funguje. Aha, aha. Super. Že ešte 14 hodín budem mať zvýšené poškodenie. Dobre, takže kým ma zregeneruje, normálne si tu počkám. No,
Problém je s týmto dlhým čakaním ten, že mi zatiaľ môže vyfunieť účinok nejakých tých elixírov a tak. Takže budem to musieť asi zracionalizovať. Áno, teraz to už pekne regeneruje. Stále je obed. Ty bedny mi připomínají Harrenovo zboží, co jsem zachránil před utopenci. Ten skurvisyn obchoduje se salamandrou. No, pekne na obe strany. Mám taký jeden nápad. Čo keby som išiel ešte za tým Harrenom? Možno by som z neho reálne vymagol nejaké poznámky k tomu, že o čo tu akože ide. Nehovorím, že to je dobrý nápad. Že sa nedá nejako rýchlejšie cestovať po tej mape. Řádil tady mor. No to teda řádil. Lebo on slúbil, že sa opýta na toho trpoša. Ale tak ako som to vlastne dohral minule túto kapitolu a ako by vlastne, ako asi skončí aj dnes, tak už vlastne nebola príležitosť sa ho opýtať. Takže skúsime to takto. Ale nemyslím si, že by to nejaké dialogové možnosti otvorilo. Myslím, že by som na to bol už minule prišiel. Aha, tu je Harren. Dúfam, že nebudem musieť vykostiť celú túto partičku. Aj keď zase... Zaklínači! Můj přítel hledá trpaslíka Huga, odskojatel. Poptám se, možná se mi podaří zjistit, co se s ním stalo. Takže nič. Lastovička, ktorú som premárnil, mi už asi moc nepomôže.
Aj keď vlastne... Není to tak ďaleko. Som vlastne tu. No milé je, že teda ako ešte mi lastovička funguje. Toto bude asi des. Jo, to bude. Takže... Takto. Dal si na čas. Máš něco, co mi patří. Chyba. Mezitím si pracoval pro násilníky a vrahy. Kde je Berengar? Ten blbec utekl. Dalo se s ním mluvit líp než s tebou. Ani se nedivím. Hazard Javet umí skvěle přesvědčovat. Kdo je Hazard Javet? Mocný mák, nesaháš mu ani po kolena. Uvidíme. Odvaha ti nechybí, vědmáku. Uvidíme, jak budeš mluvit, až s tebou Hazard skončí. S vrahy. Odo jsem přijel, aby se naučil zabíjet vojáky. Řekli jsme mu, že takový nanicovatý slaboch může s vojáky bojovat leda ve snu. Dost řečí. Jdeme na věc. Počkej, my nemáme, co hledáš. Nejsou tady. Vzali je přímo na základnu ve Vizimě. Tím hůř aha. Pro vás. Zatančíme si. Na něj, společně! Zabiju tě. Aha, to je zaujímavé. No tak si to trošku premažeme. Neuveriteľné, koľko autosaveov tu je. Takto som si to teda... Nie, že nepredstavoval, ale... Je to docela... drsné. Dobre, takže načítame si to. A porozprávame sa s nimi ďalej. Dal si na čas. Máš něco, co mi patří. Chyba. Mezitím si pracoval pro násilníky a vrahy. Kde je Berengar? Ten blbec utekl. Dalo se s ním mluvit líp než s tebou. Ani se nedivím. Hazard Javet umí skvěle přesvědčovat.
Kdo je Hazar Javed? Mocný mák, nesaháš mu ani po kolena. Uvidíme. Odvaha ti nechybí, vědmáku. Uvidíme, jak budeš mluvit, až s tebou Hazar skončí. Svrahy. Odo jsem přijel, aby se naučil zabíjet vojáky. Řekli jsme mu, že takový nanicovatý slaboch může s vojáky bojovat leda ve snu. Dost řečí. Jdeme na věc. Počkej, my nemáme, co hledáš. Nejsou tady. Vzali je přímo na základnu ve Vizimě. Tím hůř pro vás. Zatančíme si. Na něj společně! Smrt! Yes. Ty se umíš mečem pěkně ohánět. Alvine, co tu děláš? Velebníček mě poslal do opuštěného domu. Povídal, že tu na mě bude někdo čekat. Ten skurv, jsem rád, že jsi vzpátku. Prý nás vezme do Vizimy. A právě tam najdu salamandru. Pojď za mnou. Musíme se dostat z téhle jeskyně. Tamhle ta zeď vypadá celkem slabá. Myslím, že půjde prorazit. Tak to zkusme. No dobré, tak ještě to tu trošku pozbírajme. Zbranie to ani by som povedal, že netreba, ale sú tu bedne, huby a ohniska, tak poďme na tie bedne. Ó. Tak. Aha, kalebečka vo vzduchu, to čo je za romantiku? Dobre. Bedňa, bedňa. Toto ohnisko. Huby. Ich bude možno nejaká pekná alchymistická substancia, jasné. Škoda nevyužiť, čiže všetky huby. A ešte tam kotol, kto vie, čo je v ňom. A tuto, v tejto... onej, dá sa sem ísť. Aha, dá. Nič. Čiže ešte huby z druhej strany nejaké. Aha, tie som už tiež tuším.
využil. Potom. Sice mi to je na nič, ale nevadí. No dobre, milé. Neubližuj mi, prosím! Neboj. Chtěli nás odvést do Vezimy, daleko od rodičů. Aha, tu je to naozaj také iné. Pojď za mnou. Yes. Aha. Abigail. No, budeme s ňou musieť hodiť reč. Asi takto. Proč si tady? A co ty? Chystám další kouzlo. Ta tvoje magie je samý čmout a smrad. Silné ingredience znamenají silná kouzla pro celou vesnici. Proč? Tahne sem rozzuřený dav. Křičí, upalte tu čarodějnici, přivolala na nás bestii. Musím se bránit. Tu bestii přivolali lidi a jejich zlé skutky. To mě nepřekvapuje. Mikul si hraje na svatouška a přitom znásilnil Ilsu. Spáchala sebevraždu. A ty si jí prodala jed. Odo pro pár zlaťáků zabil vlastního bratra. Velebný pán vyhnal vlastní dceru, když otěhotněla. Teď se chudák musí kurvit ve Vizimě. A Haren zase kvůli zlatu zaprodal veverku strážím. A ty jsi o tom věděla a nehnula jsi ani prstem. Já jenom prodávám jedy a lektvary. Jak je použijou, do toho už mi nic není. Už chápu, proč na vás přišel bestie. Neoliberalismus. Počkej tady. Já si promluvím s těmi lidmi venku. Zachraň mě před nimi. Nejsem tak zlá, jak tvrdí. Vážně? Zjisti si to sám, jestli chceš. Nuž. Rád bych tě poznal blíž, Abigail. Tak toto je otáz? Takže už vieme, kto to je. Niečo sa nám tu upgradelo. Myslím, že to môžeme sejvnúť teraz. A asi by som aj nejaké lektvary prípadne pripravil. Takú lastovičku alebo aj dve. Mačička sa tiež môže hodiť. A blizzard by sme mali mať.
Myslím, že bude. No a môžeme ísť pomaly na to. V tomto okamihu to rozhodne treba uložiť. Radšej aj dva razy. Lebo to, čo sa bude diať ďalej, tak to teda není nič pekné. Upálit ďáblovu souložnici. Ať ta děvka v bolestech zemře! Vědma se v jeskyni skrývá. Přiveď ji a věčný oheň pohltí její hříšné tělo. Potom bestie jistě odejde. Soud musí být spravedlivý. Ta děvka mi zničila život. Chtěla peníze, kletba mi hrozila. Bratra mi začarovala, mého bratříčka. Chtěla mi ho ukrást i s jeho zlatem. Můj bratr se jí vysmál. Tak na mě použila svou ďábelskou magii, ruce mi ovládla a zrádně ho zabila. V její chatě jsem viděl loutku, která vypadala jako ty. Pořád se mi o tom zdá. Bratr pracoval na poli, hrozné to bylo, děs a hrůza. Zamordovala ho, je třeba jí zabít. Tvůj bratr byl válečník a ty jsi pijan. Nepodařilo by se ti ho zabít. Jedině, že by spal. Proč ho posloucháme, velebný? Je to mutant, proměněnec, vědmák. Předlož svou obžalobu, Harrene. On nás ochrání před čáry vědmy. To kvůli ní jsem se stal havekárem. Přislíbila mi své tělo, když veverkám pomůžu. Nenávidím nelidí. To znamená, že mám tvoj AIDS. Docela si na tom vydělal. Zlato není všechno. Je třeba mít také nějaké zásady. Ale... Obchoduješ s bandity, kteří unášejí děti. Nevěřím ti ani slovo. Učinil jsi rozhodnutí, zaklínači? Jak je to podle tebe, velebný? Vědma zneužila Oda a Harrena pro své účely. A pak otrávila Ilsu. Mikul znásilnil Ilsu a ta spáchala sebevraždu. Abigail do naší společnosti nepatří. Měla už dávno odejít. Ale rozhodla se zůstat a mstít se za svůj zlý osud. Pomocí temné magie těmi prostými lidmi manipulovala. Nakonec přivolala bestii. Toť pravda! Drž hubu, skurvisynu. To ty vedeš tuhle bandu mizeru. Nic se neděje bez tvého vědomí. Prodáváte děti salamandře, věděl jsi o znásilnění i vraždě. Chce se mi z tebe blít. Všichni jste stejný, všichni jste vinní. Tohohle budeš litovat. Jdu si pro Abigail. Vy se vraťte domů. Žena je od počátku času zárodkem veškerého zla. Nástrojem chaosu. Součástí smrti proti celému světu a lidské rase. Žena se řídí jen chtíčem svého těla. Aby ukojila svůj nenasytný hlad a nepřirozené tužby, je ochotná se spolčit třeba i se samotnými démony. Chtějí nás zabít. Neboj se. Tady je! Upalte čarodějnici! Upalovat se nebude. Přátelé, nebojte se. Když budeme stát při sobě, jsou proti nám bezbraní. Vážně? Odejdi a nech tu čarodějnici, nebo upálíme i tebe. Pojď a zkus si to, bídáku. Strač se v řídile a možná tě nechám naživu. Máte dvě možnosti. Počkat, až odejdu. A pokusit se Abigail zabít, ale pak se vrátím. Zabiju každého zavšibeného sedláka a všechno, co se hýbe a nevyleze na strom. Nebo můžete vést poctivé životy. Očistit své svědomí.
a začít znovu. Jako lidé. Díky, Geralt. Jdeme. Musíme si to vyřídit s bestí. No, to som už možno mal aj sejvnúť. Wow. To je úžasné. Sú tu ešte nejaký? Len dvaja? Fajn.
Pomohl si té děvce a to byla tvoje poslední chyba. Po boji s bestií jsi unavený a my tvé trápení skončíme. Chcípni, ty zasraný mutante! Na vás mám sil víc než dost. Zdišku, vem ho vidlema! Tak to sa podarilo. Díky. Zachránil si mi život. Teď se zbalím a vypadnu z města. To sú pekné peniaze. Ten... A nie. Aha, Glade. Díky. Nebýt tebe, asi bych dopadla zle. Rád jsem pomohl. Díky. S Bohem. Čau. Kamenné kladivo, to čo je pre pána? No nič, však ešte by som sa tu mal poobzerať. Nič.
Mne sa nezdá, že by z tej príšerky neboli nejaké... pozitíva. Takže asi je na čase ísť za Šani. Ešte niečo, čo sa dá hoci ako... Nedá stohnúť? Nedá. Teraz by som už gula nečakal, však z najhoršieho sme vonku. Sice celá dedina vyhladená, ale... To už. By som miestnych ešte docela čakal, no síce vlastne však zaútočili na to salamandráci, takže už nie, ale... Pani kolegyňa, kde si? Á, tu. Geralte? Jsi celý a zdravý? Měla jsem takový strach. Nic mi není. Řeknu ti všechno cestou. Půjdeme do Vizimy. Tahle vesnice už mě omrzela. Mě taky. No, však si uvýhladím. Doufám, že se tudy nebudu muset vracet. Je to neuvěřitelné, kolik skurvy synů se na jednom místě sešlo. Víš, Geralte, časy jsou zlé. Válka a mor. I tak. Víš, kde se vzala bestie? Ne. To oni ji stvořili. I když nevědomě svými zločiny. Myslím, že i mocný čaroděj by s tím měl problémy. A ona stačí lidská nenávist, podlost, chtivost a pýcha. To je jako nějaká pohádka. V každé pohádce je zrnko pravdy. Pojď, půjdeme. Pojďme. Pojďme. Rychle, Geralte. Zmizíme z tohohle prokletého místa. Brána do Vizimy je nedaleko. A jsem zvědavý. No čo je? No kde je Šani? Aha. Už by na nás nemalo nič útočiť, ale nejak tomu sa zdráham veriť. Že by sme boli v bezpečí. Toto je obdivuhodné. Ale je to obdivuhodné graficky. To treba nechať, že...
kokos, to čo je? Však to sú fakt všetci mŕtvi, tuším. Abigail. Som zachránil. Toho som vykostil. V každom prípade a celkom logicky už na mňa tuším aspoň nič neútočí. Tak, vyzerá to, že prvú kapitolu máme úspešne za sebou. Touhle branou leží Vizima. Doufám, že už se sem nikdy nevrátíme. Já taky. Bestie je mrtvá. Salamandři taky. A vesničani taky. No. Velmi směšné. Mám glejt, Mikul nás pustí, pojďme. Pojďme. Mám Glade, pust mě, musím do Vizimy. Já chtěl říct, že je mi to líto, omlouvám se zaklínači. Omluv se Ilse. Je tu ten zaklínač, ten, o kterém jsem vám povídal. Co pak to tu máme, Mikule? To je ten muž? Ano, pane. Zaklínač. Špinavá zrůda. Ten rouhač a podvodník? Správně? To on se ptal, jak se dá dostat do města a pak přišel s tím, no... Glejetem řádu. Jestli on je rytířem řádu, pak já jsem Ada. Skurvisyni.